Ľubka, to, čo je za názov videa? No tak proste to je tier list princezien, s ktorými by som sa vedela pobiť. Čo robím so svojím životom? Dneska si spravíme môj tier list Disney princezien, s ktorými by som sa vedela pobiť. A máme tu následovné kategórie. Zvládla by som ich ľavou zadnou, dala by som ich v pohode, s vypätím síl, ale predsa, bola by to remíza, nakopali by ma a 100% by som neprežila. Prvú máme Annu. Anna je strašne zlatá, trošku naivná, ale keď do niečoho zatne, tak proste ide, hej? Ja mám pocit, že Annu tou naivitou by som vedela proste tak akože nejako spracovať a nemusela by to úplne dať, takže dáme, že nie s vypätím síl alebo v pohode. Dáme, že v pohode, pretože Anna je taká lightová strašne. Ariel, toto je jasné, od začiatku až do konca, ľavou zadnou, lebo proste Ariel nemá ani nohy. Keby sme bojovali na suši, tak by to... Bol jasný vin. Jojojojojoj. Ďalšia je Belle. Belle je celkom fajn, zažratá ženská, trošku cholerická, avšak ona má toho svojho frajera, ktorý je netvor. Takže podľa mňa spoločnými silami by som skončila asi niekde tu. Keby bola však sama, tak by to bolo niekde... že remíza podľa mňa, lebo sme dosť na podobnej úrovni. Ona je taký akože bookworm, taká tá, čo všetko číta a všetko vie. Ona má určite naštudované nejaké kung fu alebo jiu-jitsu. Takže necháme ju na remíze, hej? Dajme si to takto. Popoluška. Popoluška je pre mňa absolútne nevýrazná princezná. Pre tých, čo to máte radi a čo ju máte radi, tak sorry. Ale Popoluška bola pre mňa vždycky proste taká blondína. Ona sa rozpráva so zvieratami, zvieratá jej šijú šaty, proste stráca topánku, nevie chodiť v opätkoch, to síce ani ja, ale ona si ich obúla, ja si ich neobúvam. Takže Popolušku tipujem, že by bola niekde túto ľavou zadnou, hej? Ako si všimnete, tak ešte nemáme veľa princezien, ktoré by som neprežila, ten zoznam bude krátky, pretože si o sebe myslím veľa. Akože svoje sebeobranné schopnosti mám celkom na, myslím si, že fajn úrovni, pretože som celkom vysoká. Teraz mám aj dosť sily, lebo som začala cvičiť. No a teraz prichádza ten oriešok, Elsa. Hej, toto je prvá princezná, ktorá by ma úplne že nakopala, pretože tá má super schopnosti. Proste pred tými sa neschováte, akože jak poraziť niekoho, kto má super schopnosti. To je normálne, že nemožné. Ďalšia na zozname je Esmeralda. Tuto si dovolím povedať, že je to niekde medzi remizou a nakopali by ma, pretože Esmeralda sa nezdá, ale ona je strašne drsná. Keďže mám k nej veľký rešpekt, tak ju dám do nakopali by ma. Ale nie, že by som to neprežila. Takže asi toľko k tomu. Ďalšia je Jane, ktorá ide automaticky do kategórie, že by som ju dala ľavou zadnou, pretože ona je zlatá, ale strašne naivná. Ešte viacej naivná ako Anna, ktorá je v kategórii v pohode. Takže Jane mám rada. Častokrát som sa s ňou stotožňovala, keď som bola dieťa, pretože som bola tiež taká... Ale ako náhle som dospela, tak som zistila, že Jane... Ďalšiu máme Jasmínu. Jasmína je síce celkom zákerná, ale verím, že by to skončilo remízou, pretože Jasmína nie je ten typ, ktorý by... Dobre, má tigra. Musím prehodnotiť svoju taktiku, jak by som išla na tigra. Ja nemám tigra. Dobre, Jasmína len preto, že má tigra a že je bojová povaha, tak dám, že nakopali by ma. A teraz sa dostávame k mojej najobľúbenejšej princeznej, nie ani tak princeznej, ale dobre, dajme tomu, že princeznej, Kida, ktorá je z Atlantídy. Ja som ju vždy obdivovala za to, ako vyzerá, že má proste netradičné biele vlasy, v nich proste ozdoby a tak krásne oblečená, má nádhernú postavu, proste takú by som chcela mať. A tam by to skončilo remízou 100%, ale nakopali by ma remizou. Ona není zákerná, ale je tak stará, že proste dáme ju do remizy, pretože mám o sebe celkom fajn mienku ešte. Ďalšiu mám Megaru z Herkulesa, ktorá by patrila podľa mňa do kategórie s vypätím síl, ale predsa, pretože ona je trošku náročná, avšak je skôr taká viacej sesy ako sebaobranná. Aj keď sa vie obraňovať, ale no proste s vypätím síl, ale predsa. A teraz máme prvú princeznu, ktorá ide do kategórie 100% by som neprežila, pretože táto by ma zasiahla šípom, ani by okom nemrkla. A to je Merida z Brave, alebo teda statočná. 100% by som neprežila. Merida je moja najobľúbenejšia princezná,
tým, akú má povahu, hej? Proste Kida bola najobľúbenejšia výzorom, Merida je najobľúbenejšia osobnosťou a strašne sa s ňou stotožňujem a proste je taká viacej chlapčenská a taká viacej uvoľnená, ale stále dosť ženská. No ale ja by som bola skôr ňou uchvátená, kebyže ju vidím, takže by som nedokázala bojovať a proti nej už vôbec nie, takže to by som neprežila, kebyže sa dostaneme do konfliktu. Ďalší máme Mirabel. Mirabel by som dala, že z remíza, nie, nakopali by ma, nie, ona by ma nenakopala. Ona by to skončila remízou, pretože je strašne zlatá, aj keď má tie zase psychoschopnosti. Tak by to podľa mňa skončilo takto, takže toto môžeme takto nechať, hej. Teraz, Moana sa s nikým necápe, avšak zase má príliš dobrú povahu, takže by to zase skončilo podľa mňa remízou, pretože ona je schopná, síce mladá, ale veľmi schopná, ale počúvajú oceán. To by ma otúpila za chvíľku. Mulan, ďalšia princezna, ktorú by som proste neprežila ani 5 minút, pretože to je najväčšia bojovníčka na svete. Pocahontas, ďalšia, pri ktorej by som neprežila, takže ide 100% by som neprežila kategórie. Teraz, princezna a žaba. Toto si nie som úplne istá, že kam zaradiť, pretože podľa mňa by to bolo, že je v pohode, by som ju dala, hej? Rapunzel ľavou zadnou, pretože čo má, uškrti vlasmi? Raya je zase tá, ktorá má draka, takže by som to dala do kategórie nakopali by ma a zase má nadprirodzené schopnosti, aspoň sa tak tvári, takže toto sem. Šipková ruženka, absolútne nič, proste lebo furt spí. Snehulienka je tiež taká, akože ona má tých 7 trpaslíkov, takže asi by mi urobili nejaké problémy, ale sú trpaslíci, takže by to bolo v pohode. No a posledné je Tinkerbell, teda vlastne zvonilka po slovensky z Petra Pana, ktorú by som dala, že s vypätím síl, ale predsa, a to iba preto, že má nadprirodzené schopnosti a vie využívať mágiu, ale je proste malička. Takže to by som behala iba s mucholápkou po dome. Takže takto nejako sme to rozdelili do týchto kategórií, proste Mulan, Merida a Pocahontas by ma absolútne zrušili, ale ja by som zrušila Alier, Popolušku, Jane, Rapunzel a Šipkovú ruženku. Dúfam, že dnešné video sa vám páčilo, pretože je to presne to, čo ste potrebovali do svojho života. Do komentára mi napíšte, ktoré princezné by boli smrteľné pre vás. A vidíme sa na budúce.